čo máte na lístočku napísané. Prečítajte to slovo. Sú tam slová, ktoré veľmi dobre poznáte, ale môžu tam byť aj slová, ktoré nepoznáte. Sa používali kedysi dávno. Sú to pravdepodobne tie slová, ktoré neviete, čo znamená. Do druhého stolca budeme písať slová, ktoré vyjadrujú to, čo my dobre dnes poznáme. Mimka, začneš? Aké máš slovo prečítané na hlas? Prováš, tak to už vieš, že to asi bude v ktorom stolci? Kedysi dávno, tak si pôjdeme ďalej. Chceš ísť ďalší? Máš slovo? Hradská. Listoček môže vrátiť na náhodcu. Hradská. Čo to mohlo byť hradská? Počuli ste to niekedy? Hračka. Nie, hradská. Kedysi dávno. Slovo je ukryté v slove hradská. Hra. Také? Hra. A ešte iné? Teraz to je A prečo sa napísané. ešte vypadá? Hradská, Hradská. Po Hradskej, kedy si chodievali vozy. To bola cesta. Hradská cesta. Cesta, ktorá viedla ku Hradu. Dobre, Hradská. Máme ďalšiu. Handulu. Handulu si ukážem. Ktorá dva pôjde? Robíme tiež také pre teba, ne? Ešte ti to tečie? Či už nie? Pozeraj sa, do toho strčím, ale To stúpne na lavíci a potom to už nikto nedá späť. No super, takže keď si to vyhne, teda čo dáte? Napríklad šlapnej dajte tam, jak si môžete robiť nejaké vlastné kosti doma. Vyškujem. Vyším tak stále. sík nevyšiel. Že sa už do toho tak si učím ovládať. Ale keď to potlačím, sa to nedá. No to ja neviem. Slávnych interpretov a skupiny 80. rokov 20. storočia. Pozorne ich počúvajte. Alebo však už si nie kompletne tak. Bulharsku a Švédsku. Ktorú v Bratislave v roku 1968 založili vtedajší spolužiaci zo základnej školy, spevák Jožo Ráš, hráč na klávesové nástroje Vašo Patejdl, gitarista Juraj Farkaš a bubeník Zeno Baláš. Elán spočiatku fungoval ako viac menej voľná skupina, s ktorou spolupracovali aj ďalší hudobníci. Hrávali v stredoškolských a vysokoškolských kluboch v Bratislave, neskôr v zahraničí. Získala strieborné ocenenie s piesňou Kaskadér. Jožo Ráš naspieval s Petrom Naďom skladbu Psi sa bránia útokom. Ja som ani nedýchala. Skupina na začiatku hrala cover verzie populárnych hitov konca 60. rokov. Piesne. Väčšie úspechy v slovenskej Populárnej skupiny 80. rokov nazvanej Ventil RG bytovej, ktorá v období najvyššej popularity v skupine Modus nemožnila pravidelné koncerty. Darinka Rolincová, ktorá v súčasnosti vystupuje pod umeleckým menom Dara Rolinc. Októbra 1980 bola vyhodená zo zboru, pretože nebola tímový hráč. Tajdla
a vydala sa vlastnou cestou. Banket bola hudobná skupina aktívna v rokoch 1984 až 1991. Populárnej hudby na Slovensku a v Československu. V tomto zmysle sa dá považovať za slovenskú odpoveď na Depeche Mode. Osobnosťou bol spevák Richard Miller, patrila medzi priekopníkov syntetickej elektronickej populárnej hudby. Retro Rádio!